Vítajte pri dnešnom DaVinci tipe, ktorý je trošku o tom, ako hacknúť DaVinci alebo ako jednoducho farbiť bez nejakého zložitého Note 3, ktoré by ste si museli vytvárať. Dnes si totiž ukážeme pomôcku, ktorú pre nás vytvorila produkcia Špetlafilm a nájdete ju takže na Google zadáte Špetlafilm e-shop alebo sviet v hledáčku a jedná sa o DCTL. Čo to je? DCTL je vlastne programovací jazyk, ktorý používa DaVinci Resolve a hovorí, ako sa má daný pixel v obraze upraviť po tom, čo vy niečo urobíte. Takto to znie zložito, ale proste jednoduché tiahla, ktoré vám presne upravujú obraz, není ako ľudka, ktorá často pri zlom použití obraz rozbije. Pokiaľ teda máte záujem o DCTL, tak skočíte na tento e-shop a čakáte, či budete takúto dobrú cenu, alebo tú, ktorú ste tam aktuálne našli. Poďme už ale teda do DaVinci. Po tom, čo si ju vy zakúpite, stiahnete si jednoduchý súbor, ktorý má príponu DCTLE. Tento súbor stačí nakopírovať do adresárov DaVinci. A kde ho hľadať? V DaVinci Resolve klikneme do pravého rohu na ozubené koliečko, nájdeme si sekciu Color Management, následne klikneme na Open LUT Folder, alebo ak chcete tam, kde si bežne ukladáte svoje rôzne ľudky, a v podadresári tam nájdete aj záložku, alebo ak chcete adresár DCTL. Ako vidíte, ja tých DCTL tam už viacej mám. Vy pokiaľ by ste nemali žiadnu, tak sa tomu diviť nemusíte, pretože ste sa doposiaľ s tým nemuseli ani stretnúť. Dáme klasický Ctrl+C a Ctrl+V a sviet v hledáčku DCTL máme nakopírovaný u sebe. Všetko môžeme zavrieť, skočíme do DaVinci a dáme Update LUTs. Chvíľku počkáme, kým sa nám to dotočí. Save. A máme to tam. A čo vlastne teraz spraviť? Namiesto toho, aby na jednotlivom zábere ste mali niekoľko nódov, ako to mám ja tu, preto aby vám nejak obraz upravili, opäť, aby ste vedeli, úprava obrazu je samozrejme vyslovene na vás. Niekomu sa to páčiť môže, niekomu nie. Takže ja teraz si normálne všetky nódy zresetujem, alebo ak chcete, zmažem. Alt S si vytvorím novú. Momentálne som však na úrovni timeline, to znamená, že farbím všetky zábery naraz. Môžete to použiť aj takto pre zrýchlenie svojho workflow, pokiaľ u jednotlivých záberov si napríklad už iba upravíte samotnú expozíciu alebo nejakú základnú úpravu, keby bol obraz posunutý do nejakej farby. Takže môžete to rovno použiť na timeline alebo aj na samotný klip, je to len na vás. Ako teraz nájdeme svoju DCTL, zapneme si v pravom hornom rohu efekty, do vyhľadávania napíšeme jednoducho DCTL, otvoríme tento efekt alebo pretiahneme ho teda na nódu a tu vidíme, že máme rolovacie menu. V ňom si budeme musieť nájsť daný efekt sviet v hledáčku. Pokiaľ by ste ho v zozname nemali, stačí reštartovať DaVinci Resolve a následne sa tam objaví. Zo zoznamu teda DCTL nájdeme na spodu, ja ho mám sviet v hledáčku. Ako náhle toto DCTL rozkliknete, vidíte množstvo funkcií, ktoré môžete použiť, samozrejme nemusíte použiť všetky. Scrollovaním sa dostanete dokonca až na spodnú funkciu, ktorá je najzaujímavejšia, ale poďme postupne. Na vrchu nájdeme sílu looku, čo je pomerne dôležitý slider, pretože ten vám ovplyvňuje celý obraz a celkovo nakoľko sa obraz zmení a zafarbí. Doporučujem používať hodnotu 1 alebo trošku nižšiu, okolo 0,8. Aby ste videli, či sa niečo naozaj deje, poďme dole. Klikneme si na nejaký vybraný look. A ako sami vidíte, okrem toho, že sa nám menia aj samotné grafy, tak sa nám šťastí mení decentne aj náš obraz. Toto DCTL je navrhnuté tak dobre, aby sa vám ten obraz úplne nerozpadol a v podstate vám nezničil nejakú prirodzenosť toho obrazu. Keď vypínam a zapínam tú nódu, vidíte, ako sa obraz jednoducho decentne upravil. Predpokladá sa samozrejme, že ten obraz je správne v kamere exponovaný, takže na tú expozíciu to bude pekne fungovať. Pokiaľ by ste mali rozhodený samotný obraz, napríklad nejaký tmavý, tak by ste museli použiť jeden zo sliderov a prípadne si sliderom expozíciu upraviť.
Vždy je však lepšie mať obraz dopredu už trošku upravený. Potom nemusíte vlastne sahať na žiadne z týchto sliderov, ale ak by ste chceli, samozrejme máte tu teplotu, vyváženie zelenej a rúžovej časti obrazu. Proste všetky veci, ktoré by ste museli v DaVinci pracne hľadať na jednotlivých kartách, nájdete zoradené pod sebou a najmä tie najpoužívanejšie. Či už je to samotná expozícia, teda teplotu farby, kontrast a ďalšie. Záleží len na vás, či sa vám naozaj chce so všetkými hrať, alebo jednoducho použijete predvoľbu, ktorá tu už je pre vás pripravená. Ako sami vidíte aj dole na grafe, tak obraz nejako nie je degradovaný, že by tie hodnoty skákali viac nad povolené hodnoty, to znamená bielu a čiernu, a bol nejako extrémne prepálený. Aj v prípade Bleach Bypass, ktorý je vysokokontrastný, sami vidíte, že biela je stále biela, čierna je hlboko čierna, tak ako to v Bleach Bypass má byť, a ostatné farby sú desaturované. Moja rada je pohrať si s jednotlivými sliderami, vyskúšať ich a uvidíte, čo vám na ten váš daný obraz najlepšie sadne. Či už to bude nejaký dramatickejší look, ako je Bleach Bypass, alebo jeden z najpoužívanejších, a to je klasický Kodak look. Či už je to tento Kodak Print 2383 alebo Kodak Gold, ktorý vám spraví pekný teplý deň. Myslel som tým Kaliforniu. Verím, že tento nástroj vám za pár korún pomôže farbiť rýchlo a efektívne, tak ako mne. Uvidíte sami, či neprestanete dokonca aj používať jednotlivé časti DaVinci Resolve, ktoré vám on ponúka. Pokiaľ teda hľadáte niečo, čo rýchle nafarbíte, alebo vám respektíve pomôže s rýchlym farbením, určite DCTL od produkcie Špetla Film, alebo ak chcete svieť v hľadáčku, za tie peniaze 100% stojí.